Všetko je pripravené. Môžeme ísť. Odbočte doľava. Čo znamená láska, už dávno nevidím tvoju tvár. Na kruhovom objazde použite prvý Preč sú výjazd. dotyky. Použite Srdci výjazd. nám už nepraská ten oheň žiarivý, čo nemá pár. Objímam ťa rád a za každú cenu po tisícikrát. Vždy štedro ocenenú, objímam ťa zás a zaznám v kostiach praská o 100 000 raz. Volá sa to láska, už chvíľu nepoznám. Samotu tú vernú už chvíľu necítim. Osamelý tieň už chvíľu milujem. Iné farby ako čiernu už chvíľu počúvam. Práve túto pieseň. Objímam ťa rád a za každú cenu po tisícikrát. Vždy štedro ocenenú, objímam ťa zás a zaznám v kostiach praská o 100 000 raz. Volá sa to láska. Ta-da-da-da-da-da. Už chvíľu s tebou cítim lásku. Už chvíľu s tebou cítim mier. Už chvíľu s tebou strácam lásku. Už chvíľu s tebou, s tebou. Objímam ťa rád a za každú cenu po tisícikrát. Vždy štedro ocenenú, objímam ťa zás a zaznám v kostiach praská o 100 000 raz. Volá sa to láska. Výťah opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí. Zostávam mi znovu po svojich. Na schodoch čo si šramotí a neón, kde tu nesvieti. Ešte, že sa po tme nebojím. A počuť hlasné stereo, aj výstrahy pred neverou. Kto si, čo si vrta v paneloch. A Tatra matky rodeo zasmieša sa tu s operou. Všetko počuť cestou po schodoch. Pripravte sa odbočiť vľavo. Štekot smutnej kolie za premárnené prémie. Vyhráža sa manžel rozvodom. Odbočte doľava. Disko, tenis, árie, kritika televízie. Dnes chodím iba po schodoch.
Pripravte sa odbočiť vpravo. Poznávam po schodiach, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme Odbočte doprava. poznali ľudia. To bola parádna jazda.